1700 korón! Oho, hamuj, pantáň, hamuj, kamarátko! Však táto krava, pozri na tú divnú hlavu a také ty zadné džongále! Za túto kravu aj 1400 noc! Hoj! Ctené dámy, vážení páni, milé deťurence. Uhorský král Ferdinand I. listinou vydanou vo Viedni dňa 4. januára 1536 povyšuje šaľu na zemepánske mesto a uzákonňuje právo vydržiavania týždenného trhu a dvoch výročných jarmokov. Jednou zaskočíme,
takú sebeobranu a tým bojujú proti sebe. Rozhodcovia pritom posudzujú, ako to bolo prevedené. Tam boli zaradené všetky kotky. Pán Porta Brandy v slovenskej zemi strhol sa tam voj preveliký. Pán Porta Brandy v slovenskej zemi strhol sa tam voj preveliký. Ďakujeme, mnejte sa krásne a žijte v Blaze!